Tento film je venovaný výrobe a ručnej práci šperkov z zlatníckej dielni Zlatka. Odlievanie zlata je na pohľad veľmi atraktívna časť práce. Drahé kovy sa tavia pod teplotou 1100 stupňov Celzia. Je to prvý krok k tomu, aby sa mohlo zlato ďalej zapracovať do zdĺhavého procesu výroby šperku. Zlato aj striebro sú mäkké kovy, preto čas na ich roztavenie nie je dlhý. Začne sa takmer okamžite taviť, ale trvá niekoľko minút, kým sa vytaví až do stavu vhodného k samotnému odlievaniu. Zlatník využíva proces tavenia pomerne často, pretože pri výrobe šperkov zvykne zostať vzácny odpad v podobe pilín, jemného prachu, ale aj väčších plátov. Teraz, keď je už zlato správne vytavené, vyleje sa do vopred pripravenej železnej formy. Zlato je po vyliatí takmer okamžite stuhnuté a pripravené na vybratie. Môžeme to vidieť aj na kúsku, ktorý pri odlievaní odskočil a stuhol na kamennej pracovnej doske. Pomocou pracovných rukavíc sa forma otvorí a v nej už je odliatý, stuhnutý prúd pripravený pre ďalšie spracovanie.